V základnej škole Štúrova sa aj túto zimu rozhodli výzvu stretiť deťom, ktoré rady korčuľujú a v areáli svojpomocne vytvorili klzisko. V decembri sme postavili mantinely a čakáme len na vždy na aktuálne počasie, teda že či je možné ľadovú plochu prevádzkovať alebo nie. Potrebujeme na to, aby ľadová plocha bola v prevádzke 24 hodín, aby sme to dokázali ten ľad vytvoriť. Doteraz sme to vždy dokázali, pokiaľ tie teploty boli, alebo predpoveď bola taká, že 2-3 dní sa ukazovalo mráz, alebo teda minusové teploty, takže to nám vždy stačilo na to, aby sme ľad deťom poskytli na spestrenie vyučovania. Klzisko zatiaľ síce slúži iba žiakom tejto školy, no ak to počasie dovolí, budú si môcť tento obľúbený zimný šport vychutnať aj deti z iných škôl. Informácie ohľadne prevádzky tejto miniladovej plochy sú na našej webovej stránke, kde si môžu verejnosť, alebo teda rodičia a deti prečítať, kedy vlastne plocha je otvorená, alebo kedy nie je. A zároveň poprosíme o to, aby rešpektovali tie oznámy, ktoré sú tam stále aktualizované.